Drahí bratia a sestry, pondelok podvečer a my sa už tradične môžeme stretnúť s Božím slovom doma u mami. Pozdravujem srdečne zo Šaštína. Prvnež pristúpime k čítaniu Božieho slova. Vzývajme Ducha Svetého, nech je sprievodcom a spoločníkom v tomto našom, tejto našej modlitbe. V mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Duchu Svetý, duša mojej duše, milujem ťa. Osvieť veď, posilni a útež ma povedz mi, čo mám robiť a rozkáž mi, nech to urobím. Sľubujem, že budem poslušný vo všetkom, čo odo mňa bude žiadať a príjmem všetko, čo dovolíš, aby sa mi stalo. Len mi ukáž, aká je tvoja vôľa. Amen. Minulý týždeň sme čítali, respektíve pokračovali v 10. kapitole skutkov a poštolov. No a dozvedeli sme sa o tom, že po tom, čo mal aj Šimón Peter videnie, tak prichádzajú k nemu sluhovia Kornelia a práve dnes už dôjde k stretnutiu týchto dvoch mužov hrdinov 10. kapitoly Apoštola Petra a rímskeho stotníka Kornelia. Čítame o tom vo veršoch 23 až 33. To, sú, to je tých 10 veršov, ktoré budeme rozímať v tento dnešný večer a potom na budúci týždeň, keď nám Pán Boh dopraje, tak dokončíme opis tohto stretnutia. Prečítajme si teraz tieto verše. Na druhý deň vstal a šiel s nimi a niektorí bratia z sprevádzali. V ďalší deň prišiel do Cezareji. Cornelius ich už čakal spolu s pozvanými príbuznými a najbližšími priateľmi. Keď Peter prichádzal, Cornelius mu vyšiel v ústrety, padol mu k nohám a poklonil sa. Ale Peter ho zdvihol a povedal mu, staň, aj ja som len človek. Ako sa s ním rozprával, vošiel dnu a našiel tam mnoho zhromaždených. I povedal im, vy viete, že Žid sa nesmie spolčiť ani stretnúť s cudzincom. ale mne Boh ukázal, že nemám nikoho nazývať poškvrneným alebo nečistým človekom. Preto som prišiel bez váhania, keď ste ma pozvali a pýtam sa, kvôli čomu ste ma pozvali. Cornelius povedal, sú to štyri dni práve v túto hodinu, čo som sa o tretej hodine popoludní modlil vo svojom dome. Tu predo mnou zastal muž v bielom odeve a povedal mi, Cornelius, tvoja modlitba je vyslyšaná a Boh si spomenul na tvoje almužny. Pošli teda do Jope a zavolaj si Šimona s príjmením Peter. Býva v dome Garbiara Šimona pri mori. Hneď som teda poslal po teba a ty si dobre urobil, že si prišiel. A teraz sme my všetci tu pred Božou tvárou, aby sme vypočuli všetko, čo ti pán prikázal. Mali sme doposiaľ opis dvoch rôznych videní u dvoch rôznych ľudí, u Kornelia a Petra. Dnes dôjde k ich stretnutiu a neskôr sa ukáže, že tieto videnia majú medzi sebou súvis. Jedno druhé vysvetľuje. Ukazuje sa tiež, potom neskôr v skutkoch Apoštolov aj v iných novozákonných spisoch sa dozvieme, že toto bolo zlomové stretnutie, kedy sa začína otvárať evanílium aj pohanom. A že práve prvý z apoštolov, Šimón Peter, je ten, ktorý, ktorý zvestuje, zvestuje pohanom Rímanom práve pánovo evanelium. Poďme si prejsť jednotlivé verše. Vo verši 23 čítame o tom, že cesta Petra do Cezarei sa začína hneď na ďalší deň. To znamená, že Peter to zbytočne neodklada ale hneď na druhý deň vstáva a ide s tými učeníkmi, teda pardon, s tými služobníkmi Stotníka Kornelia do Cezarej Prímorskej. Peter nejde sám, ide v doprovode bratov, ako to uvádzajú skutky apoštolov. Zrejme už aj širšie okolie začalo vnímať mimoriadnosť týchto udalostí. A už tu je aj náznak, že nejde iba o nejakú strohu návštevu, ale že ide doslova o misiu. U Kornélia sa iba začne táto misia a pokračuje prakticky až do dnešného dňa. A Peter ju nezvládne sám. Potrebuje bratov. Potrebuje cítiť ich blízkosť, zveriť im nejaký odkaz, aby pokračovali v tomto diele. A rovnako aj bratia od Petra potrebujú cítiť túto blízkosť a podporu. A vlastne takýmto spôsobom sa ohlasuje Evangelium až do dnešného dňa. Peter nie je sám, a bratia zároveň cítia podporu Petra svojich časov. Poďme ďalej na 24. verš. V ďalší deň prišli do Cézarej. Tu sa jasne ukazuje to, čo sme si už spomínali, že vzdialenosť približne 45 km, ktorá delila Jope od Cézarej, je to toľko, koľko sa dá prejsť pešo za jeden deň. No a Skutke a nám to aj skutočne potvrdzujú. Cornelius ich očakáva aj s celým domom a s priateľmi. A to sa ukazuje, aká to bola pre Cornelia veľmi dôležitá udalosť. A on sa chce s ňou deliť. Nechce si ju nechať pre seba. Chce byť takisto na to pripravený. Preto rozposlal pozvánky, aby, aby aj títo jeho priatelia a známi mohli mať na tom všetkom účasť. Nevedel v neúspech sluhov. Aj toto jasne dokazuje, lebo a dnes by sluhovia zavolali alebo poslali nejakú textovú správu o tom, že ich misie je úspešná, ale kedysi to nebolo možné. Jednoducho on neveril v neúspech, preto bol pripravený. Nevedel, s čím sa vrátia jeho sluhovia, ale vôbec nepochyboval. Boh predsa vyplní svoje prísľubenia, ktoré mu v modlitbe dával tomuto Korneliovi. A opäť tu vidíme veľkú podobnosť s iným stotníkom z Lukášovho Evanília, kde v 7. kapitole v 9. verši čítame, ako pán Ježiš hovorí, takú vieru som nenašiel ani v Izraeli. A rovnako veľmi podobným stotníkom je aj tento Cornelius zo so skutkou apoštolov. Poďme na ďalší verš. O verši 25 vidíme, že sa jedná o skutočné stretnutie. Doslova je to stretnutie a ono je zvýraznené pohybom oboch aktérov. Peter putuje z Jope, prešiel už jeden deň cesty ale aj Kornélia ukazujú skutky apoštolov v pohybe. Evanelista Lukáš zaznamenáva, že aj Kornélius spravil krok, možno niekoľko krokov, je v pohybe a ide v ústrety Šimonovi Petrovi, aby toto stretnutie bolo skutočne dokonalým. V tomto verši ďalej čítame, že mu padol k nohám a poklonil sa. Je to akt na privítanie niekoho skutočne dôležitého a hlavne tá osoba musí byť vyššia odo mňa. A takto si považoval apoštola Petra aj tento Cornelius. Nakoľko aniel Petra doslova menoval, jasne, jasne označil bez možnosti nejakého omylu, tak Cornelius ho považoval skutočne za niekoho, kto je veľmi dôležitý. Poďme ďalej na 26. verš. Ten nám ukazuje pohotovú reakciu apoštola Petra, ktorý Kornelia hneď zdvihol a povedal mu vstaň a ja som len človek. Je to zvláštne, pretože padnúť niekomu k nohám nebol zvyk, ktorý by bol židom neznámy. Práve naopak, často toho židia používali. Peter pravdepodobne si zinterpretoval a tento úkon tak, že kornelizm mu pripisuje nejaký božský pôvod. A je to istý stereotyp, pretože židia pohanov spájali práve s mnohobostvom či s modloslužbou, A tak sa možno Peter nazdával, že že aj tento Kornelius, tento Stotník ho považuje za nejakého boha, či dokonca božieho syna. Pre, práve preto táto pohotová reakcia, aby vyviedol Kornelia z prípadného omylu. A tiež sa aj Peter mohol cítiť v tejto situácii dosť tak nekomfortne, nepohodlne, práve kvôli tomu, že on bol predsa rybar z Galilei a Galilea bola takou Galileou pohanou, čiže aj medzi Židmi boli Galilejčania trošku pohrdaní, považovaní za menej cenných a pravdepodobne to bolo poprvýkrát v živote, kedy sa Peter stretol s tým, že niekto si pokľakol alebo padol k nohám pred rybárom z Galilei. Takže aj práve preto sa takýmto spôsobom správa a oznamuje mu, že netreba takéto úkony, že on je takisto iba človekom. Ďalší verš nám potom ukazuje o tom, ako že Peter konečne má možnosť vlastne toho Kornélia aj reálne stretnúť a prehovoriť pár slov. Pretože Petrovi bolo doposiaľ iba hovorené o Kornéliovi, no ale toho už reálne stretol a teraz sa s ním zhovára. No po vstupe do domu vidí aj väčší počet ľudí. Dokonca skutky a počtov zapisujú, že tam bolo mnoho zhromaždených. Cítiť z tohto verša isté prekvapenie a takisto aj začudovanie. Opäť máme náznak toho, že nejde len o obyčajné stretnutie, ale o misiu, o počiatok niečoho väčšieho. A práve toto je takto zvýraznené tým zhromažením tých mnohých ľudí v tomto dome. Teda nešlo iba nejakú návštevu dvoch ľudí, pomerne neznámých, nešlo iba rozhovor medzi štyrmi očami, ale je tam zhromaždený tento väčší zástup. V ďalšom verši potom, už v 28. čítame, hmm, ako a ako im Peter oznamuje, nie? Že, že, nie je vhodné. A veľmi oslovilo to, že on tam vlastne hovorí, že vy viete, že Židia, a, že Žid sa nesmie spolčiť ani stretnúť s cudzincom. A je to zaujímavé práve preto, že sa tu ukazuje, že zrejme títo rímsky občania, žijúci v Korneliovom dome alebo v jeho blízkosti, museli byť dobre oboznámení so zvykmi židov. No a že ich aj rešpektovali. To už máme potvrdené v 22. verši, ktoré sme, ktorý sme minulý týždeň čítali, že je tam pozitívne svedectvo židov aj o tomto stotníkovi. To znamená, že on musel mať v úcte židov aj tieto zvyky a apoštol Peter iba nadviazuje na toto svedectvo, ktoré bolo o ňom vydané a hovorí, dobre viete, že my židia nemôžeme sadať si za stoli a vstupovať aj do domova, a sadať si za stoli s pohanmi. No Peter takisto, aj keď v slovenskom preklade to možno až tak nevidíme, tak Peter k tejto veci pristupuje s veľkou citlivosťou a láskavosťou, dal by sa povedať dokonca až diplomáciou. No a evangelista Lukáš to zvýrazňuje aj použitými slovami. Nehovorí tu napríklad o pohanoch Šimon Peter, to je zaujímavé v greckých vydaniach, či už Nového zákona, alebo aj toho starého v Septuaginte, sa používa slovičko etne. Ním sa zvyčajne pomenúva tých nežidov v zmysle pohanov. A z úst židov to malo trošku taký negatívny povyšenecký otieň. Ale v tomto prípade tam nie je použité slovičko etne, ale, ale iné, allofilos, ktoré doslova znamená z druhého kmeňa, plemena. Je zaujímavé, že iba jeden jediný krát použité v celom svetom písme práve v tomto prípade. Teda je to niekto, kto je z druhého kmeňa. To znamená, je trošku odlišný od nás, ale nechceme sa nad neho vyvyšovať. Nechceme ním pohrdať. Peter si uvedomuje dôležitosť tejto situácie, no a začína pomaličke aj chápať to videnie o tom, čo je čisté a nečisté. Uvedomuje si, že v tomto videní nešlo o zvierata či o pokrm, ale išlo predovšetkým o ľudí. Takže už tu vidíme, že si to Peter uvedomuje a veľmi takto náležite si aj vyberá tieto slova, čo sa evanelista Lukáš snažil podľa svojich možností aj týmto textom zvýrazniť. Hovorí sa o tom v tomto verši, že, že sa nemôže teda žiť stretnúť, no ale tiež je tam v skutočnosti v gréckom origináli napísané, zapísané slovičkom atemitos, ktoré doslova znamená, že nie je vhodné alebo nie je slušné. No, stretnúť sa s Nežidom nebolo výsosne nejako zakázané Božím slovom. Márne by sme asi hľadali vo Svetom písme nejaký odkaz alebo nejaký úryvok, ktorý by hovoril, že treba pohrdať každým nežidom a netreba mu ani ruku podať, či vstupovať do jeho domu. Nič také nenájdeme, práve naopak, zákon teda 5 prvých 5 kníh Mojžišových hovorí o tom, že židia síce sa musia chrániť akéhokoľvek kultu božikov, akéhokoľvek obety, niečo, čo je pohanské, ale tiež napríklad dáva možnosť, aby príjmali cudzincov vo svojom dome, aby s ním zasadali do stolu dokonca aj mnohé sviatky mohli, mohli cudzinci sláviť spolu, spolu so Židmi, pokiaľ prijali všetky zvyčaje Židov, napríklad aj vratanie tej obriesky. Takže zákon pánom Božie slovo nejako nezakazuje. Ale bol to nejaký zvyk, ktorý sa zrodil až potom oveľa neskôr. bolo to súčasťou tých neskorších ľudských zákonov, ktoré hovorili o tom, že napríklad Žid nesmie byť o samote, s gojím, teda s tým, ktorý je nežidom, neobrezaným. Dokonca bolo tam niekoľko takých veľmi zaujímavých zákazov, bolo ich teda celkom veľké množstvo, ale zaujalo ma napríklad to, že nemohlo sa ani nechávať dobytok pásť na zemi gojím, teda toho cudzínca neobrezaného. Alebo že sa napríklad nemohlo obchodovať s cudzincami vtedy, kedy sa vedelo, že ten cudzinec ide alebo sa vracia z pohanskej svetine, z nejakej modloslúžby. Takže takéto zaujímavé odpovede takéto zaujímavé zákazy boli spojené práve a pojednávali o kontakte cudzincov a židov. Niektoré sú humorné, ale čo je vlastne dôležité, že oni nepochádzali z Božieho ustanovenia, ale je to taká ľudská interpretácia. Evangelista Lukáš to takisto zapisuje, Tiež iba prezaujímavé, že to grecké slovičko atémitos takisto je použité iba vlastne v tomto prípade Aras v prvom liste Apoštola Petra, čiže ani Peter ho nepoužíva, ani Svete písmo inokedy, len, len vlastne Peter, kedy hovorí o, o, o tejto súvislosti, že, že Boh hrúca niečo nové, ukazuje, očistuje to Božie slovo aj od, toho, od tých všetkých stereotypov, od tých všetkých neskorších vecí. A takže vo videní takto Boh Petrovi zjavil aj svoj pôvodný zámer, svoju pôvodnú vôľu. Čiže v Božom slove máme to, čo Boh chcel skutočne odkázať ľuďom a naše ľudské nejaké snaženia, nejaká naša ľudská aktivita to všetko nejako zamazala a zaniesla nepotrebnými vecami. No a vo videní, čo Boh spravil, iba očistil tento úmysel, očistil aj myseľ Petra od týchto chybných ľudských znetvorení toho Božieho slova. Takže dotkonalo sa také očistenie. A ďalší verš 29. A, tak v tomto verši Peter ukazuje, že práve tento dotyk Božej milosti ho priviedol k tomuto stretnutiu. Aj preto som prišiel bez váhania. Práve toto ma priviedlo k tomuto stretnutiu. Božia milosť dodáva odvahu. No a Peter, aj keď všetko ešte nevie, necíti žiadne obavy ani nepokoj. Nečuduje sa prečo by sa mal vydať do domu nejakého Rimana a tam mu niečo hovoriť. Ale pýta sa, kvôli čomu ste ma pozvali. Povzbudzuje Kornelia, aby ďalej hovoril. Nevie síce ešte všetko dopodrobná, ale už sa ničoho nebojí. Vie, že keď toto zariadil pán Boh, tak môže pohotovo a veľmi odvážne do toho vstúpiť. Nebojí sa a ďalších otázok či ďalších rečí tohto kornélia. Ale naopak ho povzbudzuje, aby hovoril. V 30. verši, v ďalšom, sa potom začína rozprávanie Cornélia. To už Kornélius preberá iniciatívu a v priamej reči začíname čítať jeho svedectvo. Hovorí sa, že práve v túto hodinu, o 3. hodine popoludní. O 3. hodine, to sme si už hovorili pred dvoma či troma týždňami o tom, že vlastne 3. hodina O treti, tretiu, hodinu si Židia vyberali na modli práve na počesť obety, ktorá sa prinášala v Jeruzalemskom chráme, ktorá bola prinášaná v Jeruzaleme. No a zaujímavé, že aj tento rozhovor sa odohráva v tom istom čase. Je možný vďaka ale už skutočnej obete toho pravého a jediného veľkonočného baránka. Keby nie Kristus, keby nie jeho slávne zmrtvých stanie, keby nezoslane Ducha Svetého, tak by sa Peter s Korneliom nestretli ale na počest tejto jedinej práve a skutočnej obety veľkonočného baránka Ježiša Krista sa toto, sa toto, stretnutie môže uskutočniť. A preto je to aj takto dané do súvisu. O tretej hodine sa prinášala v Jeruzaleme obeta, o tretej hodine sa pred 4 dňami Cornelius modlil a takisto o tom istom čase sa aj oni teraz s Petrom stretávajú. A pred Kornelium a celými hodovom sa otvára radosná v evanelium ježiša Krista. Píše sa v tomto verši, že sa mu prihovoril muž v bielom. Tu jasne vidno, že Kornelius ešte nemá skúsenosť s anielom, no a ani ho takto nenazýva. Nazýva ho tak, ako ho vnímal, vďaka svojim pocitom. Hej, čiže ešte nemal dokonalé poznanie, ani plný dar viery, ale zatiaľ sú to iba nejakého, nejaké jeho pocity a dojmy. No a úžasné je, že on o tom dokáže hovoriť. Aj napriek tomu, že nevie to presne sformulovať, nevie, čo videl, tak svojim vlastným spôsobom, svojimi, podľa svojich možností, na základe svojho poznania sa to snaží nejako zverbalizovať, povedať o tom. Je to úžasné, niekedy by sme aj my dokázali... Nečakať na dokonalosť slova, ale aby sme sa dokázali takto radosne zdieľať s tou našou vierou. Takým spôsobom, akým to dokážeme. Aby sme sa dokázali modliť, nie tak, ako si o nás predstavujú ľudia, ale takým našim vlastným spôsobom. To, čo je nám blízke, tak ako to aj v tomto verši dokázal Cornelius. Poďme ďalej na 31. verš. Aniel chce, aby Cornelius mal v tom jasno. Hej, preto hovorí. Tvoja modlitba je vyslyšaná, Boh si spomenul na tvoje almužny. Teda je jasné, že Boh si želá, aby z Kornélius si bol vedomý, že to on zariadil toto stretnutie. Aby si uvedomil, že to on je pôvodcom všetkých tých milostí, ktoré aj do budúcna Kornélius dostane. Na potretie, aby si tiež uvedomil, že, že cestou k nemu, teda k Bohu, k tomuto stretnutiu s Bohom bola maximálna sná zo všetkých ľudských síl tohoto Kornélia byť dobrým a bohabojným človekom, hej, konať dobro. Snažil sa to robiť zo všetkých svojich síl, podľa svojich možností a že toto sa stalo takou cestou aj k tomu, aby stretol nielen Šimona Petra, ale aj Ježiša Krista, ktorého mu Šimon Peter už onedlho zvestuje. A vo verši 32 a potom už máme iba takto spomenuté, opäť to, čo už v tejto súvislosti už tretíkrát je to spomínané, že chod do Jope, zavolaj Šimona, Peter, býva v dome Garbiara Šimona. Čiže opätovné pripomenutie všetkých tých detajlov, hej, ktoré mali vylúčiť akýkoľvek omyl. Všimnime si, ako si evangelista Lukáš dáva záležať, aby sme pochopili, že to nebola žiadna náhoda, že to nebol žiaden osud. Jednoducho Boh to tak zariadil, aby sa človek nemohol pomýliť aby došlo k tomuto stretnutiu. Úžasná tá starostlivosť o to, ako si Pán Boh pripravuje tieto veci, ako si pripravuje mnohé veci v našom živote. No a napokon ten posledný, 33. verš, na tento dnešný večer, a Cornelius vníma všetko ako dobro, ktoré ho postretlo. Hej. Je dobre, že si tu prišiel. Je dobre, že sme sa stretli pred Božou tvárou. Je dobre, že ty začneš všetko rozprávať. Cornelius všetko vníma ako dobro, ktorého ho postretlo. A zároveň si uvedomuje aj tú Božiu blízkosť. Stojíme pred Božou tvárou. Pred Božou tvárou mi ty teraz všetko povieš to, čo ti Pán Boh prikázal. Doposiaľ snáď tento Cornelius iba kopíroval to, čo uvidel u zbožných Židov. Ale teraz aj on vníma, že je skutočne blízko. Konečne aj jeho duša dosiahne pokoj, lebo spozna svojho Stvoriteľa a Spasiteľa. To sa už zakrátko. A aj skutočne stane. A my, keď Pán Boh nám dopraje tú milosť, tak na budúci týždeň si o tom povieme. Tak ako býva už zvykom, ešte mi dovolte na záver tri také myšlienky, a také podnety možno na meditáciu, na ďalšie rozjímanie. Tak prvá vec, ktorá ma oslovila v tom, že vlastne Šimón Peter nevedel, do čoho ide, odvážne spravil ten kruk a ukázalo sa, že je to počiatkom niečoho veľkého. Až neskôr si to Apoštol Peter uvedomí no a bude o tom aj značením hovoriť, že poprvýkrát v tomto momente sa Boh rozhodol, že Evangelium ohlasí aj pohanovi. Niekomu, kto nie je Židom, kto nie je obrezaným. Nestane sa to bez povšimnutia ani u nich Apoštolov. Aj Apoštol Pavol si to všíma. Je to veľkým zážitkom pre tú prvotnú církev. Ale aký dôležitý bol ten prvý krok Šimona Petra. A rovnako aj my stojíme mnohokrát pred takýmito rozhodnutiami. Cítime pozvanie, cítime nejaký apel, nejakú výzvu na to, aby sme spravili ten prvý krok. A my sa bojíme, pochybujeme, možno kalkulujeme. Ale treba si uvedomiť práve v tom momente, že keď ma Pán Boh niečomu pozýva, tak to môže byť iba začiatok niečoho skutočne veľkého. A ono sa to nestane, kým kým ja nenájdem tú odvahu, kým nespravím ten prvý krok, nie? Takže preto, hej, prosme Pána o to, aby, aby nás touto ob odvahou obdaroval, aby sme spravili ten prvý krok a potom nech už Pán moh toto naše snaženie, tú našu odvahu nejako rozmnožiť, zveľať požehna, aby sa mohli aj tým našim pričinením diať veľké veci. Druhá myšlienka sa mi spája s tým, ako dokážeme prijať niektoré veci aj v dobrom, aj v zlom. V tomto prípade mám na mysli to, že ako, hej, ako sa prijalo všeobecne do povedomia, že žiť sa nesmie stretať s cudzincom, aj keď to nebolo vo Svetom písme zapísané. Ale niečo, čo je stokrát dokola omielané, tak sa stane ako keby pravdou. Tak hlboko sa to vpíše do nášho srdca a do našej mysle, že už potom nad tým nepremýšľame. A je to veľká škoda. Hej, musíme rozmýšľať, musíme skúmať, musíme si o mnohých veciach pripomínať, pretože Boh nás chce očistiť od týchto našich omylov. Nemáme zostať v, blúdoch. A preto je dôležité, najmä teraz, v tom 21. storočí, kedy veľa toho môžeme počuť. Hej. Internet bez obmedzení nám ponúka rôzne fakty, ktoré sa týkajú aj duchovného života alebo interpretácie takej povrchnej svetého písma. A keď to počujeme raz, druhýkrát, tretíkrát, čtvrtýkrát, tak k tomu tak uveríme, že potom už na tým nepremýšľame. Na Boh chce, aby sme sa Jeho pýtali. Boh chce, aby sme tú pravdu odhalili pri stretnutí s Ním. Tak neváhajme vziať sveté písmo a overiť si napríklad niektoré veci, ktoré čítame v médiách, na internete. Overujme si veci, pokiaľ je to možné, aby sme nezostali aj my v blúde. Keď poprosíme Ducha Svetého, tak u nás bude natoľko posilňovať, aby sme sa zo svojich omylov dostali. Lebo veľmi veľa ľudí je teraz pohružených v, tom, v tých omyloch. Toľkokrát počuli nejakú lož alebo nejakú polopravdu, že jej uverili a teraz ju už neskúmajú. No a tretia ešte vec tiež má s tým súvis a to je dôležitosť dobra. Tak ako si Cornelius uvedomoval, aké dobré veci sa dejú v jeho okolí, takisto aj my môžeme byť týmto spôsobom veľmi posilnení a zbudovaní. Dobro posilňuje a buduje. Zlo naopak rúca. Hej, takže... Keď, keď, vyplníme dobrom a náš život, keď si ho budeme všímať, budeme si o ňom pripomínať, tak potom už ono, ono nás natoľko vyplní, že už nezostane miesto pre hriech. A nám sa podarí veľmi ľahko potom zápasiť aj s pokušeniami. No ale treba si dávať na to pozor, stojí nás to trošku síl, pretože zlo sa chváli samo sebou. A je to nejaká senzácia, ktorá hneď padne do očí. Ale dobro je skromné a tiché. Treba ho kontemplovať, odkrývať pripomínať, hovoriť o ňom, no aby, aby takto mohlo rásť a, a prinášať tú svoju úrodu, Alebo chce, aby sme si to dobro všímali, aby, aby sme videli nejakým, Boh je mocný, že, že on naozaj drží kontrolu aj nad našim životom a že nechce nás pustiť zo svojej ruky a že nás chce ochraňovať a posilňovať. Nech sa okolo nás deje čokoľvek, tak aj my nebuďme šíriteľmi a ohlasovateľmi zla. A, a, a a zloby ľudskej, ale buďme širiteľmi radostnej zvesti a najmä dobrá. Pane Ježišu Kriste, Ty žiadneho človeka nenechávaš o samote. Dokázal si zariadiť, aby Šimon Peter sa stretol s Korneliom. Spojil si ich kroky. Chceme ťa, Pane, prosiť, aby si ani nás nechal o samote. Nech pocitieme Tvoju blízkosť. Chceme ťa, Pane, prosiť aj o to, aby sme dokázali otvárať svoje srdce pred druhým človekom, aby sme dokázali spoznať, že v jeho krokoch sú ukryté tvoje kroky, že v jeho blízkosti je aj tvoja blízkosť. Prosíme ťa, Pane. Prosíme ťa, Pane, aj za to, aby sme boli naplnení Duchom Svetým, ktorý nám pomáha, pomôže rozlišovať dobro od zla. Chceme byť, Pane, takisto oslobodení od polopravd, od lží, od niečoho, čo je tak hlboko zakornené v našom živote. Nech to stojí čokoľvek, nech je to akokoľvek bolestné. Chceme, Pane, aby si nás očistoval z týchto nepravd, aby sme, aby sme sa ponorili iba do Teba, ktorý sám si pravdou. Chceme ťa, Pane, takisto prosiť o to, aby sme sa nebali začínať veľké veci, aby sme sa neza, nebáli vstupovať do mnohých udalostí nášho života s Tvojou pomocou, Pane. Daj, aby sme boli vnímaví na Tvoj hlas, že to nás Ty posielaš. Chceme Ti, Pane, aj ďakovať za to, že si Bohom, ktorý nepripúšťa omily, že si Bohom, ktorý zvestuje celú pravdu, že si Bohom, ktorý sa nechávaš spoznať v Božom slove. Ďakujem Ti za to, Pane. Ďakujem Ti, Pane, aj za to, že na našej životnej ceste nie sme nikdy sami, a že okolo nás staviaš aj ľudí, ktorých takisto môžeme priviesť a k tomu úžasu. Stačí len tá naša snaha, ktorá je podporovaná Tvojou milosťou. Tak, Pane, daj, aby sme mnohé veci v tom našom živote začínali s Tvojou pomocou, aby sme boli povzbudením aj pre druhých ľudí. Nech spoločne kráčame k Bohu. Chceme ťa, Pane, prosiť, aby sme mali uši otvorené na Tvoje slovo. Tak ako Cornelius túžil z Petrových úst počuť, čo on Tebe povie, Daj, no Pane, aby sme túžili počúvať o Tebe. Pane, nech sme tak otvorení na dobro a nech sa tak ním naplňame, aby už nebolo miesto pre akýkoľvek pokušenie, pre akýkoľvek hriech. Pane, aj naša nebeská Matka Mária vyplnila celé svoje vnútro Tvojou dobrotou a už nezostalo miesto ani na hriech, ani na žiadnu zlobu, na žiaden smutok, na žiadnu beznádej. A práve preto aj ju chceme prosiť o príhovor a ochranu. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Sveta Božia Rodička. Neodvracaj zrak od našich prozieb, pomôž nám núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna, slávna a požehnaná. Amen. Príjmite Božie požehnanie. Pán s Vami, nech Vás na mocný príhovor bolesnej Pany Márie žehna a ochranie všemohúci a milosrdný Boh, Otec i Syn i Duch Svetý. Amen. Ostávajte v pokoji.